Dubnica nad Váhom má novú zrekonštruovanú tribúnu. Je to v tom našom celkovom ponímaní, chceli by sme štadión dostať na C kategóriu UEFI, 4,5 tisíca ľudí, aby sme tu robili aj reprezentačné zápasy až do 21 rokov, čo by mal byť hlavne ťahák pre naše deti, ktorých máme C400 do 450 a si myslím, že aj postup našich, ktorý sme teraz oslávili to druhej ligy, tak je takým prvým mostíkom aj ďalšieho vývoja, hlavne pre deti je to. To je o deťoch a Dubnica mala vždy históriu mládeži a mesto fakt spravilo tu také podmienky, že ja by som sa hanbil, keby tu mládež nemáme tam, kde ho máme mať. Dnes sú dorastenci U17 už v prvý, aj keď ich čakajú ešte dva zápasy a cez polčas odozdáme aj im pohár, tak krásne ako týmto Ačkarom a naši U19 sa pobije na budúci týždeň, sú obod druhý, takže toto je pre mňa výsledok, lebo s tými ľuďmi ja chcem robiť a s tými mladými. Máme tu také najkrajšie, že otvárame novú tribúnu. To je len prvá časť toho, čo ideme do konca roku s pánom prezidentom Šefcom urobiť, keď sme hovorili o tom, čo asi budeme všetci nás považovali za bláznou, niektorí len za bolo. A toto je prvá časť a potom postupne do konca roku spojíme tribúny, urobíme štadión taký, aby bol pre 4,5 tisíca ľudí, aby bol celková kategória UEFA, aby ste tu mohli vidieť aj zápasy do 19-21 rokov a hlavne aby naše deti, ktorých máme 400-450, mali tu vzorný cieľ, aby netrénovali len tak zbytočne. Tam majú novú trávu, robíme to rýchlo, teraz deťom otvoríme vetla, budúci týždeň, to ihrisko, kde bolo také nádzanárske s izbunou trávou, takže budujeme trošku rýchlejšie, ako stíhame otvárať a strihať. Takže ďakujem všetkým, aby to využívali deti, dosledujeme vďačiť našim patom, ktorí vyhrali tretiu ligu. Som veľmi rád, že po určite sa nejaký Dubnického futbalu život Dubnického futbalu začína určitú renesanciu a pevne viem, že Dubnica sa stane účastníkom slovenských súťaží na dlhšiu dobu a nielen do najvyššej súťaže, ale pevne viem, že aj tam, kam bude patriť, to znamená Bratislava. Takže máte pred sebou ďalšie statusy, ďalšie plány, hlavne finančné a pevne viem, že to zvládne. Takže ešte raz vám málo veľa. Tento deň je od tých pohádok, samozrejme, že je to vlastný, tam nie je to rovno s kolegami, ale títo páni spravili ročnú prácu, ktorú netreba vyskytnúť a oceniť. Nie len pohárom, ale aj vašim podpreskom, ďakom. Prosím páni, ktorí vyhrali súťaž a vlastnými asi v hore čaká nás ten tretí krok, lebo dôstojnosť je v tom, že dôstojne budeme reprezentovať aj v druhej lige, takže sme si zase naložili na základ, ale dúfam, že to zvládneme a bojujeme tým ďalej za jedno špaťa, tieto medaile patria aj im, takže poprosím pána primátora a pána šéfa zväzu, aby zaslúžene ten pohár odozdali a začali sme zápas, ktorý ešte
napovie o bodovom rozdelení v tejto súťaži. Ja vám ďakujem. Prajem vám pekný deň. To bol druhý, ktorý bol prezidentom futbalu, ktorý bol i prezidentom Západoslovenského svezu futbalu za prinesené slova, za prianie všetko dobré. Vážení športoví priatelia, prajem veľa príjemných zážitkov na novej tribúne a tešíme sa na stretnutie 33. kola 3. futbalovej ligy. Matej Jazudek, Maroš Čurík, Ugoš Orecký, Buček, Miladín Ilšilič, Kristián Tampkoš, Martin Janco, Jan Laško, Viktor Klemens, Ugoš Pavlejle a Maroš Václav. Samozrejme, vďaka patrí aj realizačnému týmu našeho zbranu pozorcov a veľmi milý trenér s Petrom Jakušom. Asistenti, Marekom Fidom, Trevom, Brankárov, Ferdinandom, Smilej sa, tak vysi. Danielom Týmejša, Dekára, Poslava, Ale však ruku mi môžeš podať. Kedy si v Skalici za Bobčiče. Ďakujeme pekne. Aj vám budeme ťa volať automechano. Dá pán primátor, dúfam. Tak som chalanom povedal, že to sa už nemajú. Ja dám tebe. A ja dám tebe teraz. Ďakujem moc. Majú jednu sadu, netešte sa. Majú jednu sadu na zväze. Dávame si rok do 36., že uzavrieme celý štadión do oblúka a bude tu taký komfort a také prostredie, že sem aj vy, redaktori, novinári, aj diváci musia sa tešiť a naučiť sa chodiť. Dnes už je to vidieť. Táto tribúna má kapacitu 1500 ľudí a dnes tu 700 ľudí je. Mesto, Slovenský futbalový zväz, všetci plnia svoje záväzky. Thank you.